To je ono, ďakujem pekne. Máme dnes novinku, tí, čo sa chodívate častejšie, poprvýkrát mám toto, ako sa to volá, neviem. Ako? Adel hovorí, že headset. Priatelia, my robievame zvyčajný test, takže tí, ktorí sem chodívate, mlčte. Tí, ktorí nie, tak vás sa pýtam, či ste spoznali ten hlas, ktorý ma uvádza. Kto? Všetci. No, ale vy sem chodíte. Počúvajte. Kraus, dobre. No to ja len preto hovorím, že ma uvádzal Jan Kraus, aby ste si uvedomili, že do jakej show to vy vlastne chodíte. Kraus sa angažovala Majka len kvôli tomu, že povedal Jozef Banaš. Ktorí ste tu prvýkrát dnes? No, ale je vás stále menej, je vás stále menej. Teším sa z toho, takže... Priatelia, dnes budeme mať zvlášť milých hostí, ktorých... My sme to už tak rozdebatovali a ja som sa ich spýtal, prečo ste sa vlastne vy dvaja rozviedli. Môžete sa ich pýtať, čo vám zíde na um, pretože toto je, ja to stále zdôrazňujem, interaktívne show. Máme tu aj mikrofón niekde, takže ak bude mať niekto nejakú otázku na našich hostí, tak úplne v pohodičke. Dúfam, že sa niekto odváži, že to nebude zase také, že nikto sa nepýta. Dobre, nebudem okolo toho chodiť, lebo ste zhradení na našich hostí. Dovolte, aby som privítal Zuzku Mauréri a Vlada Kobielského. Zuzka, take a seat v strede. Vládko, ty tam. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte. Ďakujeme. My sme sa už vypusovali. Dokonca, prosím, sa našiel dobrá, ktorý mi počal okuliare, lebo ja som si dnes robil poznámky na týchto dvoch ľudí a zabudol som si doma okuliare na čítanie. Takže, a keď nebudeme vedieť, tak. Zuzka, ty si bratislavčanka ako repa od Štefánky. Áno, tam som sa narodil. A tento muž je zase východňar. Áno, tam som sa narodil. No, tak sa vrátime k Zuzke, lebo ja potom sa teba budem pýtať, ako si sa prebojoval do Bratislavy. Ale ty si v Bratislave, nepoznám v tvojom hovorenom prejave nejakú indiciu, že si bratislavčanka. U mňa to teda je poznať hneď. Ako si sa to tak nejako naučila, že hovoríš po slovensky? To je taká zvláštna otázka, som sa nad tým nikdy nezamýšľala, no. že by som mala niekedy problém s bratislavčinou, alebo čo, neviem, tak nejak hovorím. Lebo my bratislavčania, ktorí tu sme, už nás je teda veľmi málo, musím povedať, lebo nás títo vytlačili, tak my máme s tým problém. Kolega Meky Šbírka, ten len povie dve slova, už je jasné, že z Bratislavy. Takže dnes nemáš s tým problém, dobre. Ne. Prosím ťa, Bratislava máš nejaké... Nemá, že? Nie, nemá. Má niekto problém s tým, že je z Bratislavy tu na? Ne? Nemá niekto, vidíš, nemá. Máš nejaké obľúbené miesto v Bratislave, alebo také, kam nerada chodíš? Ja nemám rada Kamenné námestie, tam bývam. Teda moji rodičia tam bývajú. To je také, to tam nerada chodím, no. A môžem byť indiskrétny, a kde na Kamennom námestí? Vedľa Manderláku. Tam je na rohu lekáreň, tak tam, aha, tam. Moji rodičia bývajú. Tak to teda nie je veľké miesto. To je najlepšia križovatka. Také je to taká, tak to a hlavná stanica, to sú také dve miesta neobľúbené, ale mám veľa obľúbených miest. V Starom meste a dom a tie dunajské promenády. A nejakú krčmičku takú príjemnú. Všetky? Veľa je ich nových a nepoznám ich veľmi, tak rada sa nechám pozvať. Nie, no to je, vidíš... No dobre, ideme k tebe. Ty si sa ako prebojoval do Bratislavy, prosím ťa? Však to je sen všetkých Slovákov a východňarov prísť do Bratislavy. Vranovčan. Narodil som sa vo Vranove na Topľov a po 5 rokoch, keďže môj otec bol vojak z povolania, sme sa presťahovali do Čiernej nad Tisou. Čo bolo super, pretože som nastúpil do predškolskej výchovy, kde vlastne učiteľky pochopili, že všetci tí študenti tam nevedia slovensky. A keďže škola je slovenská, tak ja budem super motivátor pre tie deti a naučím ich slovensky, takže pôjdeme do tej slovenskej školy.
Takže za ten pol rok som sa ja naučil maďarsky a potom som vyštudoval základnú školu v Čiernej nad Tisou. Prihlásil som sa na konzervatórium do Bratislavy, kde mi povedali, že som málo vyvinutý. Aha. Tam povedali, znamená, že... Znamená, čo si nezarastal, alebo... Ešte, bol som malého vzrastu, taký malý štupel, a keďže tam sa hlásili na konzervu už aj takí, čo jednu strednú školu mali ukončenú a potom išli na druhú, tak jasné, že s nimi som vyzeral jak taký zákrpok. Tak som potom išiel na gymnázium do Kráľovského Chromca, to som stále tam. To je úžasné. Na východe. Čo si ty sveta potestoval? No, ale nevzdal som sa a keďže v Košiciach sa herectvo otvára na striedačku s baletom a ten balet predsa len som nedal, takže som skúsil o rok, dostal som sa na herectvo a potom som skúšal sa dostať na Vysokú školu muzických umení, kde otvárala ročník vtedy Zuzana Kronerová. Dostal som sa do tretieho kola a potom mi prišiel list, že ma neprijímajú. To Zuzka už je učiteľka Kronerová? No. Práne Bože, to je strašné. Dlho už je učiteľka. Ale väčšinou o jej študentoch nepočuješ. No a potom teda som nastúpil do Košického divadla, keďže som mal to konzervatórium a prihlásil som sa ešte raz na vysokú školu. To ma rodičia donútili, to je pravda. Ja už som nechcel ísť nikam. A prijali ma do ročníka Milky Vášariovej, Maťa Hubu a Petra Mankoveckého. Čiže ty si vlastne hercom proti svojej vôli, tak sa dá povedať. Hej, z donútenia. Rodičia ťa do toho dokúpali. Aha, no dobre. Takže takto som sa prebojoval. A tiež sa ma niekto pýtal, že a čo, nech skúsil by si ešte do Prahy? Prosím vás, už... Ne, do Prahy nechceš. Nie, čo si. Necho do Prahy, my ťa tu máme radi. Zuzka, ty si sa prebojovala do Viedne. Raimund Theater. A ty si sa zase ako dostala do Viedne z Bratislavy? Je tam nejaká taká zvláštnosť tam bola, pretože keď sme robili na Novej scéne, myslím, že niekto to rád horúce, tak prišiel do bufetu jeden manažer, taký huslista, ktorý... Vlastne, ja neviem, myslím, že mal záujem o nejakých kapelníkov alebo huslistov, neviem. A skrátka sa ma spýtal, že či by som nechcela ísť do Viedne robiť, akože prísť na konkurs niekedy na nejaký muzikál. Vôbec neviem, odkiaľ vedel, že som vedela nemecky a vôbec neviem, ako ma tam našiel. To je záhada, po ktorej nepátram. Čiže no. Ty si vedela nemecky už predtým, ako si šla do Viedne. Jasné, ja som chodila na nemeckú ZD-šku na Dukelsku. Ábana. Uh-huh. A... Pravdu povedať, bola som tam asi na troch konkurzoch. Oni si tak človeka potrebujú trošičku tak ako oskúšať. A potom som sa vďakala, lebo tam tiež sú také všelijaké zákulisné tlačenice, že potrebujú dostať do tých muzikálov ľudí, na ktorých si budú kupovať lístky, čiže známych, svojich a tak ďalej. Ale túto produkciu robil Francúz. Reda sa volala, to bolo muzikál Romeo a Julia, ktorý, a tí Francúzi sú trošičku takí iní, oni majú také iné ego. A tento povedal, že keď neprijmú tých 12 ľudí, ktorí on si vybral, tak on im nezaručí produkciu, ktorú chcú mať a proste to nebude. No a takto som sa tam nejako dostala. No, že teda, čiže spievala si po nemecky? Áno, normálny konkurs som robila, aj tanečný taký, čo v živote už to strašne ťažké to bolo. Po nemecky, áno, všetci sme tam museli hovoriť po nemecky a anglicky. To povedal na prvej skúške, že keď niekto nevie anglicky, môže ísť rovno domov, to je jedno, či urobil konkurs alebo nie. No ja som ťa obdivoval vo filme Kolet, ktorý ste videli, kde si hrala tú kápo. To, ako sa povie kápo v ženskom rode? Kápečka si bola, no. A tam si išla po anglicky úplne brilantne. A tak všade sú kouči, samozrejme aj vo Viedni sme, lebo to bol manšaft z celého sveta, tam boli od Švédska, Norska, Maďarska, Barsko, takže museli sme všetci hovoriť Bühnensprache, takže tam bol kouč a pred každým predstavením skoro sme to museli drillovať, to išlo, to bolo na nervy. To ja odvtedy mám tunak taký sval, že na takéto rakúske tunak furt je. A ja som sa, nechcem som sa na to pýtať, ale ako... Bolo to otravné, ale napríklad, keď som po tom predstavení po Romeo a Julii robila The Habsburgischen, to bolo o Márii Terezii, keď som vlastne musela alternovať hlavnú postavu s takou hviezdou z Burgtheatru, tak tam mi to pomohlo veľmi, lebo s tou koučkou som sa mohla o tú reč opreť, nemôže, aby nikto nezbadal, že tu na ich Máriu Tereziu robí nejaká pani z východu.
A do skúšok som sa veľmi nedostala, pretože ten režisér skúšal iba s ňou, čiže vtedy mi to veľmi pomohlo, že som sa mohla o to oprieť a nejaké sebavedomie mi to dalo. Ešte prídeme ku Viedni. Vlado, no ale už teraz máme pred tebou veľký náskok, my už sme vo Viedni, ale ja sa chcem vrátiť do Čiernej nad Tisou. Neviem, či viete, že to som teraz vedavý, že ty si prevádzkoval predaniu potravín v Čiernej nad Tisou. Áno. Tak si vraj začínal. Vieš čo, ja som si totižto hľadal druhú koľaj. Keďže na konzervatóriu... treba hľadať koľaj. Ale to bolo tak, že na konzervatóriu v Košiciach som mal v treťom ročníku z herectva štvorku s podmienečným vylúčením zo školy. A takého to sme zobrali do Bratislavy. Len takých tu máte. Tak som si povedal, že však možno, že toto nebude cesta. Uh-huh. Vieš, a predsa len... Mal som starého otca, ktorý mal foliovníky, mal 120 rodín včiel, pestoval na záhrade, mali sme potom spolu 170 stromov broskýň a venovali sme sa tomu, že sme dopestovali nejaké veci a chodili predávať. Takže ten cit k tomu obchodu nejako som dostal geneticky do daru a hovorím si, prečo to nevyužiť. Tak som ešte s jedným spoločníkom tam vlastne otvoril taký potraviny a bolo tam všetko. Mali sme nejakých 14 zamestnancov, ale keď som sa dostal na vysokú... 14 zamestnancov? Áno, áno. To bol obchodný dom? No tak to som mal koľko? No tak to som išiel na vysokú školu po skončení nejakých 20 rokov. A keďže som potom šiel do Bratislavy, tak on mi predal som mu môj podiel a odvtedy sa tomu už nevenujem. A hlavne si tam predávali, predpokladám, ukrajinské pašované cigarety. Nie, to Ukrajinci práve že kupovali. Kupovali veci. To sme vedeli, že napríklad rýžu kupovali, hladkú múku, 10 kg, vieš, to si videl, že a diskokeksy. Strašne chutili diskokeksy. A ránu hygienu, to som si vždy uvedomoval, ráno v tom vestibule, tie Ukrajinky na tých veľkých taškách, to sa ráno zobudili, vyťahli to zrkadielko, teraz si tak namaľovala tie pery, tie oči a bola vybavená na celý deň. Trošku to tam smrdelo. No, takže aj to bol dôvod, možno prečo som odtiaľ odišiel. Ako z tých rúžov, alebo? No tak nie, to bola celá časť hygieny, toto, čo som ti povedal. Takže to telo odtiaľ to dole nejako si nepovšimla. A tak si mal na ne nejaké igelitové plášte naťahovať, alebo tak. No dobré, takto sa ti rozbehol kšeft v Čiernej nad Tisou. Ešte sme ani v Schengene vtedy neboli, čiže to cez tú hranicu sa mohlo nosiť čokoľvek. To sa všetko pašovalo, prosím. A ty si to nechal. Ja som to nechal, no, tak lebo som to nechal na mojich rodičov a oni s ním nevedeli komunikovať, takže som to musel potom sa toho vzdať. OK, no tak ale teraz máme aspoň manžela pani riaditeľky škôlky. Tak inak by sme nemali, kto by to mohol hrať, keď ty... Neviem, však už od tajných životov vlastne ťaháme tieto manželské dvojice. Tam sme boli manželia, tu sme ex-manželia. Zatiaľ? A keďže som len o rok mladší od Zuzky, tak k sebe pasujeme. Stranduje. Počúvajte, no ja teraz prezradím, lebo Slovenská republika, viete, že tento rok má niekoľko významných výročí, 25 rokov vzniku Slovenska. Pripomíname si 100 rokov vzniku Československa. No a Zuzka na jeseň má tiež okrúhle jubileum. Myslím, že jej môžeme zatlieskať, že bude mať... Ďakujem pekne. Ako to robíš, že tak dobre vyzeráš? Na tvoj vek fakt dobre vyzeráš. Vymlaďujem sa takýmito ex-manželmi. Ja, že máš mladšieho chlapa. Za manžela. Áno. Poznáme to, to funguje, no. Nie. No dobre, tak skúsme si dať, pretože sme sa dopočuli, že Zuzka spievala, a teda naozaj tí, ktorí ste ho počuli spievať, myslím, že tu ani taký nie je, že by si nám dala niečo. My sme to nechali na jej voľný výber, prosím vás, pôvodne, lebo ona je strašne drahá. Chcela spievať len 3 pesničky. No ale uhovoril som ju, že dá 4, dáš 4? Áno, ale muselo by to byť také pesničky, ktoré ma veľmi nestresujú. Tak také som si vybrala. Tak si dúfam, vyber, že... no. Dobre, idem na to. Takže Zuzka dá prvú nestresujúcu. Ktorú všetci poznáte, no. Život je kabaret, si myslím, takže prečo nie? What good is sitting alone in your room? Come here,
the music play. Life is a cabaret, oh chum, so come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom, it's time for a holiday. Life is a cabaret, oh chum, so come to the cabaret. Come taste the wine, come hear the band, come blow on a horn, start celebrating. Right this way, your table's waiting. No use permitting some prophet of doom to wipe every smile away. Life is a cabaret, oh chum, so come to the cabaret. I used to have a girlfriend known as Elsie, with whom I shared four sordid rooms in Chelsea. She wasn't what you called a blushing flower. As a matter of fact, she rented by the hour. The day she died, the neighbors came to snicker. Well, that's what comes from too much pills and liquor. But when I saw her laid out like a queen, she was the happiest corpse I'd ever seen. I think of Elsie to this very day. I remember how she turned to me and said, what good is sitting by yourself in the room? Come hear the music play. Life is a cabaret, oh chum, ha! Come to the cabaret. And as for me, Zuzka, úžasné. Ty rovnako šťavnato spievaš, ako hráš. To je úžasné. Ty nevedel. Nie, nevedel som. Lebo... Ale to tak je, že ja som veľa spievala muzikál v Brne. A tam vôbec nevedeli, že ja som herečka. Vôbec. Že ja len tak akože spievam. A zase opačne. Áno. Nevieš, ty čo si vedel? Vedel, že ona je spievačka? Ale jasne, že som vedel. To som zase vedel, len keď to tak zrazu vidíš pri sebe a jak šťavná to dáva, tak to tak poteší, že rovnako ako hrá, že to neletí cez ten text, ale sa s tým tak hrajka, tak aj tie pesničky sú také plnohodnotné. Si taká plnotučná v tom spievaní. Jako som myslel, že to má všetky ingrediencie. Vieš, že... Si zlatý, ďakujem ti. Tak, to som len chcel povedať, prepáč. Ale pokračujem, ste dobre slovo, ten dialog nežiš. Rozbehli, to sa mi páčilo, že? Ja som za Vládka veľmi vďačná v tých tajných, či v čom, v tých oteckoch. Naozaj, lebo aj keď je vždycky dusno, alebo čo, Vládko vždy spraví dobrú náladu a je s ním sranda. Takže ja som za teba fakt vďačná. Ja milujem hosti, ktorí sa bavia medzi sebou, lebo ja v podstate si tak posedím. Ja som si vymyslel v tých oteckoch tajných životov, sa mi to pletie teraz. V tých oteckoch takú postavu s hlavným motom, že keď môžem, vždy pomôžem. Tak, a tá postava teda je vďačná v tom, že teda môžem sa tam vyhrať.
No ale Zuzka je tu vlastne dnes, priateľe, aby ste vedeli, ona je tu len ako hudobný hosť. Ona vlastne nemala v úmysle nejak veľa hovoriť. Čiže ona... ty si veľmi efektívna pre Majku, lebo odspieva 4 pesničky a vybavené. Ale Vlado bude musieť... O čom sa budeme my dva baviť, prosím ťa. Nie, nie, nie. Ja som myslel, že zatancuje. Vlado... To tak... pozor, to zase, Zuzi. V Showdance sme tancovali spolu. To bolo pred 8 rokmi. A tam si to vyhrala. Chceš ty mi niečo povedať? Nič, že som skočil tretí. Našťastie si koleník vytkol nohu. Preto som to vyhrala, lebo ináč by to vyhral koleník. Ale tak takto, vidíš, takto spievajú Bratislavčanky. No, tak to... Tam na výhode ja neznám, či takto všetké špívajú. Znáš? Špívajú, špívajú. U vás sa hutorí, alebo sa rečuje vo Vranove, alebo ako? No, ja som mal starého otca z Košic, z Belží. To si už povedal, že si mal starého otca. A on hutoreli sme. To je zvláštne, že ja som len s ním hutorel. Aha. A keďže už zomrel pred takými 3-4 rokmi, tak už nemám... Skús hovoriť trošku tak, skús hutoriť. No to co seš nac? Šepo, pýtaj, teda si na co povím. Ale toto som chcel povedať, že on hovoril stakatovi to, on mal taký temperament v hlase, že to nebolo také, zdáš, to rozprávajú, to hneď počuješ, že to skade si prišiel, nie? No a on zase do toho dával taký ten, taký esprit. Aha. A to ten znáš, jak to ten výhodňar chycí na to tej vašej domáši zlatú rybku. A co šeje popýta? A zlatá rybka hvári to, co všetké zlaté rybky hvária, tak keď mi zachrání život, dám ti, splním ti 3 želania a výhodne hvári, a to na co 3, stačí jedno, by si nemala kosti. A taký rybárov tam máte. Ale na to je najlepší Peternáč, že? Peter nám tu rozpráva taký vtipný. No. Daj nejaký východňarský, nevieš? Zatiaľ tu dominuje Bratislava, vieš? Alebo zaspievaj potom, keď... Po tomto? Nie, neviem. Čo? Čo, Adelka? Kotrmelec. A vieš čo? Nie, ja som si to minule chystal taký dobrý, ale v tej čarčov, keď nám dali tú aplikáciu, len som ho tam nemohol aplikovať, lebo som počul, jak si mladomanželia, a tu vôbec nehovorím o vás, dohadovali pravidlá, že ako to bude medzi nimi fungovať a na čo hovorí mladomanžel tej svojej neveste, že počúvaj, ja keď prídem domov a budem mať tú šiltovku tak to vpredu, tak ty sa so mnou rozprávaj, túlme sa, môžeš riešiť so mnou, pýtať sa ma, ja som ti otvorený a všetko spolu môžeme prežívať. Ale keď prídem domov a budem mať šiltovku vzadu, si ma nevšímaj, daj mi pokoj, ma neruš, ma ignoruj a obchádzaj. Na čo hovorí teda mladá manželka, že ty počuješ, zlatý môj, ja keď prídeš ty domov a ja budem mať ruky takto, tak ty sa môžeš ku mne pritúliť, môžeš sa ma na niečo opýtať, môžeš do mňa niečo chcieť, môžem ti niečím pomôcť. Ale keď prídem domov a ty budeš mať ruky takto, a ja budem mať ruky takto v bok, je úplne jedno, ako ty budeš mať šlíkovku. Ale to na tú apku by to bolo dlhé. Tak si to trošku, teraz si to trošičku vykompenzoval, ten Zuzkin spev. No nebolo to boho väčšie, ale... Nie som rozprávač vtipov. Ale stále lepšie je Robojaka, ktorý sa zamotá a nemá to nikdy poentu. Takže aspoň som došiel do cieľa. Ja vôbec neviem vtipy hovoriť, no. Vôbec. Ja mám rád ešte ten jeden. No daj. No tak vidíte, sme sa rozbehli. Keď hovorí zase žena mužovi, že daj si sveter. A on sa pýta, ideme domov, alebo je mi zima? A už dosť vtip. Ja som tu videl asi 15 nových ľudí, takže ty tento vtip, ktorý teraz poviem, nepoznajú, lebo ja ho tu pravidelne opakujem. Ale aj východňarsky sa mi páči, že šiť za dva hlope v karčme a jeden hvári to tému druhému. Sluha, ja ty už čul, že voda zdražela? Tá vidíš, už došlo i na to tých abstinentov. Takže východ, ale vy môžete povedať akýkoľvek zlý vtip, ale keď to poviete v tej východňarčine, tak to vyznie, no. Vieš čo, ja sa ti priznám, že už trošku toho nášho lokalpatriotizmu, že my východňare a všetko, je to už na mňa veľa.
Ja som bol na Spišskom plese, kde som nič iné nepočúval, len na to, jak my známe zabaviť, nie? Tak povíce, ukážte to tým Bratislavi, aj znajú, že jak to tu nie, že zabavíme perfektne. A potom som bol na plese v opere, kde nikto neriešil, kto je odkiaľ, malo to úroveň, všetko. A bolo mi to také zrazu, už ma to otravovalo. Aj nás to otravuje. Tak neviem, toto keď som dal vonku, možno, že bude mať prepichnuté pneumatiky s bratislavskými ešpezetkami, ale už je toho na mňa veľa. No, ja mám 40 rokov doma východňarku, a čo? Pozri sa na mňa. Šťastný človek, tak to vyzerá, šťastný človek. Ria, som šťastný? Žena hovorí, že som šťastný. Tak vidíš. Zuzka, ty si vlastne so spevom vyrastala. Ty si zo spevácké rodiny. Som ti hovoril, že sme chodili ešte na východné koncerty tvojho otca. Otázka je, že vlastne si bola na takých vážkach, či herečka, či speváčka, ten muzikál to potom nejako spojil. No, pravda je tá, že ja som išla študovať herectvo na vysokú školu len preto, aby som robila muzikál. Tak to bol plán. Pretože v operu som nechcela robiť ani operetu, čo robili rodičia, lebo to je strašná drina, to není sranda, to je rehola, to treba trénovať, tam není žiaden mikrofón, telo je ten orgán, ktorý musí byť absolútne v poriadku, aby tie rezonátory fungovali, a to sa mi nepáčilo, ale tým, že sme mali ORF telku, tak tam mi ten muzikál kvázi učaroval, ja som dosť tancovala, keď som bola mladá, a možno si niektorí z vás pamätajú Cvičme v rytme. Cvičme v rytme. Ja som precvičovala Cvičme v rytme. To bola prvá aerobiková relácia v televízore pre televíznymi novinami. Pardon, aerobiková, taká erotická vtedy. Taká. Hej. No, tak to bolo považované. No. Áno, to bolo ešte za starú režimu? Áno, áno. Cvičme erotická relácia Cvičme v rytme? Cvičme v rytme. Ja som na to necvičil. Počúvajte, Adela, ty mi neskáč do reči, lebo ma znervozňuješ. Ty si uvedom, že toto je jediná show na svete, ktorá je moderovaná, ale nemá moderátora. Takže, keď ma budeš upozorňovať, tak vyjdem z rytmu. Takže cvičila si v rytme. No, v erotické relácie. Čo som to mal? No, že si sa rozhodla potom pre muzikál. Áno. Ja som chcela robiť muzikál, ale my školu muzikálovú nemáme. Najbližšia bola v Brne, ale tam som ich nejak nepozdávala, tak som si myslela, že si ten muzikál nejako dám dokopy sama. Že po rodičoch som niečo zdedila, hádam. No, ten tanec, to som robila veľmi dlho, všelijaké stepové krúžky a neviem čo, no a tak už mi chýbalo iba to herectvo, tak preto som išla na herectvo. Čiže ty si študoval v Bratislave herectvo, hej? Áno, u Hubu. U Hubu? Uh-huh. A ja. U Hubu. A ja u Hubu. Hej. A ty u Maťa, nie? Či... ja vás mieskali k tomu výročí. Prepač. No ale však všetci herci študovali u Hubu. Tam ešte okrem Hubu niekto učí aj iný. Koho stretnem herca, všetci u Hubu. Teda niektorí u Mikuláša Hubu, no ale to je pravda. Dobre, čiže začala sa byť muzikál, rodičia boli s tým spokojní? Že si sa rodičia mi do toho nejako nekafrali. Ne. Akože ťahali ma ku klavíru, že poď dáme pár tónov, alebo čo, ale to nikdy nešlo. A ty si chcela byť herečka, muzikálová herečka? Ja som chcela zrobiť muzikál, no nejako tak nejak. Tak potom som išla na to herectvo, na tej škole, sa ku mne chovali tak, ako že ja som si myslela, že môžem hrať všetko, a všetci ostatní si sa tvárili, že nemôžem hrať nič, nedostala som ani žiadne ponuky vlastne do žiadneho divadla. Až potom Radošincom chýbala nejaká herečka do jedného predstavenia a išli s tým predstavením do Ameriky. To bolo v 89. Tak hovorím si, do Radošincov ja nepojdem, že to je pod úroveň. A išla som sa tam pozrieť na jedno predstavenie. A to som potom zažívala, ja som tam bola 10 rokov, to som potom zažívala ja ako na javisku. Tí ľudia, oni sa tak smiali na tých predstaveniach, že jak žito to bolo v tom publiku. To sa chlámali jak žito. A to som vždy chcela zažiť. A to bola mexická vlna, si to nechci. Neviem, ale nakoniec som išla teda na konkurs, zobrali ma a bolo mi tam 10 rokov veľmi, veľmi dobre.
A vlastne som sa tam kvázi naučila remeslo, dá sa povedať, lebo tam sa hrá veľmi veľa predstavení mesačne a človek tam získa také nejaké herecké svaly, alebo si tak dokáže sa seba vyskúšať, že... Tak Radošinci sú dobrí, len sú strašne drahí. Tam stojí lístok 30 eur, neviem, či to viete. Fakt? 30 eur. Ja my sme tam boli kedy, 30 eur to stalo. Ja aj odo mňa pýtali? Ale bral si 4, nie? Tu koľko stojí lístky, Majka, sem na to? Sem? 8 eur? No tak počúvajte, za 8 eur týchto dvoch, to máte jedného za 4, však to sa strašne oplatí. To je lepšie, ako u Radošic. A ja som zadarmo. Prosím vás, inak ja sa tu 5 rokov trápim s moderovaním tejto relácie, lebo nemôže nikoho zohnať iného. 20 eur dáva za večer. Tak ja mám penzí, mi to pomôže, ale tak zase. Ale Vlado, teba donútili tvoji rodičia do toho herectva tak nejako násilu, hej? Pôvodne si nám sa tu zdôvoril, že si chcel mať potravinový reťazec. Tak to bolo po B, ale potom, keď sa to tak preklopilo cez umelecký prednes, mal som tam takú úžasnú učiteľku, ktorá učila umelecký prednes, mala 5 svojich detí a ja som bol jej 6. A tak sa ma tak ujala, začali sme sa venovať tej próze, tej poézii, Vysockému, nejakým tým bytníkom a začal som chodiť na Podebrady a odtiaľ prichádzali potom tie diplomy, ktoré tak viseli na tej nástenke a tá moja učiteľka stále okolo toho chodila a nerozumela tomu, že prečo som oceňovaný, keď tu mám 4 z toho herectva, som na vyhazov, tak sa to tam nejako preklopilo a potom som ostal robiť vlastne toto povolanie. A dôležité je, Ďuro Slezaček nám hovoril, že má vlastne všetky tri, ja nemám, ale herec má mať všetky tri predpoklady správneho herca. Ďuro Slezaček, vraj ma tu, tá stará škola ho učila, že musíš byť hladko oholený, dobre naladený a jemne nadrbaný. A potom si perfektný. Ale zlé jazyky hovoria, ja si spomínam, že v mojej prvej inscenácii hral hlavnú úlohu Miško Dočolomans, keď sme sa vtedy veľmi zblížili a on bol teda pekne oholený, že si ho pamätáme. A on nikdy herecov neštudoval. A bol jaký herec. Zlé jazyky hovoria, že si buchneš pol litra červeného vína, zahraš Hamleta, len sa tak zapraši. My sme si ešte z nebohého Ďurka Slezačka robili srandu, samozrejme, však on by mi to určite odpustil a bol rád, že ho spomínam, že sa ho tradovalo, že príde do bufetu pred predstavením, hodí si také 3, 4, 5, 6 poldeci a bravúrne odohrá prvé dejstvo. Cez pauzu zase príde dole do toho bufetu, drbne si 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 poldeci a po pauze bravúrne odohrá prvé dejstvo. No ale teraz už keď si začal bomzniť, jak to v tom... Počkaj, ale ty nemôžeš bomzovať, ty si není v žiadnom divadle vlastne. Už som na voľnej nohe. Áno, 7 rokov som bol členom Národného divadla. A potom a čo sa stalo, že ťa stade ako toto? Vieš čo, mal som istočiť panelák na 2 týždne do Thajska. A po 7 rokoch som prišiel a poprosil som šéfa činohry, či by mi teda na 2 týždne nedal voľno. A on vtedy strašne ticho rozprával, to bol taký starší pán. A viete, jasné, veď vy ste tu a vyhovieme vám. A prišiel som potom k Fermanu a našiel som si tam 2 predstavenia počas toho termínu, jak som mal ísť do Thajska. Tak som rovno napísal výpoveď, donesol som mu to a vy sa môžete kedykoľvek vrátiť. My vás potrebujeme. Podpísal mi výpoveď a odtedy som na voľnej nohe. A to je to lepšie? Lebo Zuzka, aj ty si na voľnej nohe, tak to môžeme. Čiže si na voľnej nohe a ako sa vlastne dostávaš, teraz myslím, k divadlu? Kto ťa osloví, keď máte starú hru v Astorke, už ťa nikto neosloví. Hrávame 20 rokov, hrávame jedno predstavenie, čo sme naštudovali ešte ako študenti, my piati chalani, na koho to slovo padne, ktoré je aj repertoárovým predstavením v divadle Astorka, zároveň s tým chodíme po Slovensku. Mali sme teraz nejakú 380. reprízu a 20 rokov to hráme, dokonca príde v apríli aj autor tej hry, maďarský, do Astorky sa na nás pozrieť, už má skoro 90 rokov. A potom napríklad číham na také príležitosti, ako je choroba Borisa Farkaša, ktorému idú teraz operovať koleno druhé. A ako náhle vypadne, tak už mi Černý volá, či by som sa nemohol naučiť záskok.
ja zoberiem si kazetu, naučím sa to a už mám druhé repertoárové predstavenie Sen noci svetojanské v Astorke. No a ešte jeden titul mi zostal v Národnom, odkedy som tam bol zamestnaný, Skrotenie zlej ženy, to tam na úvod trošku prebehnem cez javisko. Takže toľko divadla, ale priznám sa ti, že ani by som asi na to nemal čas, aby som od 10. do 2. 2 mesiace v kuse chodil niečo trénovať. Jedine, že by Zuzka našla nejaký krásny titul, tak to by som sa dal nahovoriť. Ale asi agentúrne, zase nie je do Kamenného divadla. Čiže na koho to slovo padne, s tým chodíte, koľko rokov si povedal? 20 rokov. To inak sme videli pred 20 rokmi. Veľa sa to nezmenilo, ale je to naozaj výborné predstavenie. To, ako musím povedať, že na tom sa dá zabaviť. Fakt, toto je, však povedz tú zostavu, ktorú ste tam, to 5 špičkových hercov. To sme všetko jeden ročník. Ďuro Kemka, Lukáš Latinák, Robo Jakab, Majo Miezga a ja. A babi v ročníku, ešte tam bol Peťo Nádaždy, to bol 6. A babi sme mali Slávku Halčakovú, Luciu Lužinskú, Helenu Krajčijovú a Agi Gubíkovú. Takže toto okay, boli sme celý ročník. Teraz premostujem, ty si mala koho v krúžku? Ako kolego herecky, ktorí sa teda nejako uchytili. Uchytili? Roman Pomajbo. Aha, aj ten tu bol, Roman. Tu no, bol už, no, potom mali sme Mankoveckého, Petra, to je vlastne režisér tejto hry. No. To bol jediný, ktorý bol vyšší odo mňa, takže s ním som mohla, tým som vždy hrávala. Kto je? Henrieta Mickovičová, Zuzka Vačková. Aj tu sme tiež... tu mali, no. Vy ste už jedný z posledných. Ty si mi spomínal, že Sisa Petrová bola s vami, nie? Nie, Sisa bola s Ríšom Stankem, ona bola vyššie. No dobre, 51, takže... 51, hej? Takže najúspešnejšia z tej partie si očividne tí, čo si budeme hovoriť, takže... No, ale na škole bola... Ne. Na škole napríklad bola megahviezda Zuzka Vačková. Ona hrala všetky princezny vtedy. Aha. No, ona to bola... A Zuzka, ona nám to aj spievala, že? Aj spievala. Vidíš, aj ona spieva. Není si jediná, ktorá spieva. To je to. Dáš niečo? No dám. Tak daj, však koľko... Ja ešte by som jedno povedala k povedz, tomu... Povedz, k tomu angažmá vlastne v divadle, že na tých voľných nohách, jak sme... Ja som na tým totiž... Som to tak skúmala, že tiež nie som typ do angažmá. Lebo je to dosť asi náročné postaviť sa pred Fermán a zasalutovať, zraziť opätky, že aha, tak teraz budem hrať toto a budem hrať toto, či chcem, alebo nechcem. Fermán, prosím vás, my divadelníci vieme, že to je rozvrh hodín. Také čosi? No, obsadenie. Teraz hovoríš o obsadenie. Obsadenie na predstavenie, jasne. Že teda ako bude vyzerať sezóna, že čo budem teda hrať. Ale na druhej strane, ja trošku závidím tým takým súborom, ktorí spolu vyrastajú a mm-hmm. je to asi v Astorke, v Korzo, sú to také rodinné prostredie, také zdielne. Alebo ja som také zažila trebárs v Brne, v tom muzikálovom divadle, kde tam vlastne navzájom sa berú, ale to je veľký súbor a deti tam hrajú v divadle, chodia tam, že na jednej strane im závidím, že je to také pekné, veľké spoločenstvo, ktoré nejak rastú spolu, ale na druhej strane si veľmi neviem predstaviť, že by som to bola schopná vydržať. Neviem prečo, ale pointu to nemá. Nemá to pointu, lebo je to tak. Tak ja zaspím. No pointa je taká, že sa mu dostaneš do divadla len cez rodinu, hej? Tak som to pochopil. Ako no, do stáleho súboru. Tak to nie, to je to tak proste spolu vyrastaj, lebo v tom muzikálovom divadle tam sú väčšinou mladí ľudia, lebo ten muzikál si žiada proste toho mladého človeka. Oni tam žijú, no. Oni tam žijú spolu proste všetci tak. Nebojem, že komunitne, ale má to niečo do seba. Má to niečo do seba. OK, tak nám daj nejakú pesničku. Ja si zatiaľ prečítam, čo sa budem pýtať. A ja ešte mám rada, okrem Liza Minnelli, aj Barbaru Streisand. Aha. You don't bring me flowers, you don't sing me love songs, you hardly talk to me anymore when you turn through the door at the end of the day. I remember when you didn't wait to love me, used to hate to leave me. Now after loving me late at night, when
pane môj. It used to be so natural to talk about forever, but used to be don't count anymore. They just lay on the floor till we sweep them away. And baby, I remember all the things you taught me. I learned how to love, and I learned how to love. Well, I learned how to love. I even learned how to lie. So you think I could learn how to tell? So you think I could learn how to tell you goodbye, and you don't say you need me. Ďakujem pekne. To bola taká smutná pesnička, no. Smutná? Taká smutná. Pekná. Bola, no. Ale citlivá. Citlivá, veľmi citlivá. A to sa mi páči, že ty keď hráš tie rafiky, také nepríjemné, že vieš byť citlivá. Vieš, teraz som napríklad zistil. Ja sa to nedozviem. Vlado, ešte sa spýtam, kým prejdeme k tým rafikám a k tým polohám vašim. Lebo mňa zaujíma tá tvoja podnikateľská minulosť, vlastne aj súčasnosť. Nechcem sa pýtať vlastne, to je to taká praktická otázka, koľko vlastne dostane herec za predstavenie v divadle, za divadelnú? Dojde do roboty, odohrá divadlo, koľko sa tam tak môže zarobiť, neviem, netušíme. Neviem, no tak keď to chceš na konkrétne čísla, aj? Ja keď som bol 7 rokov zamestnaný... Neviem, si aký zimal plat, ale za jedno predstavenie. Že to no to tak... nemáš, keď si tam zamestnaný, tak máš 500 eur, či hráš, či som hral, či som nehral, či som mal veľa, či som mal málo, či som skúšal, či som neskúšal. To bola taká tá silná motivácia na to, že teda ten režisér mi povedal, že ma nepustí. No nie tak... som ťa chcel mať, tak hoď, že si dostal 500 eur, tak z čoho si si kúpil ten dom na Floride, prosím. Vidíš to? No tak potom som išiel na tú voľnú nohu, no. Aby som mohol teda chytiť krídla. A tak samozrejme, že sme platení za filmovacie dni, keď niečo nakrúcame. A tam je to trošku šťavnatejšie. Takže nerobil som žiadne verejné obstarávanie, ani ma neplatí žiadna štátna správa. Naozaj zamestnáva ma americká spoločnosť, ktorá mi dáva honorár a na základe toho som sa rozhodol, že teda skúsim zainvestovať a kúpil som byt za cenu menšiu, než je garzonka v Bratislave, v Sarasote, v takom študentskom meste. Tak to nás ty tam reprezentuješ v tej Amerike, že taký lacný byt si kúpiš. Tak, ale toto ma aj tak prekvapilo. Súhlasím s tebou, to sú reálne ceny, lebo kúpiť... Ja som si to prečítal, 64 metrov štvorcových za 60 tisíc. Áno, áno. Teraz neviem, či dolárov, či eur, ale... Dolárov. Dolárov, no tak to úplne ako... Však to je strašne lacné. No. A ten Trump potom nie je žiadny bohačak, aj on tam má chalupu na Floride. Hej, ty trošku väčšiu, než je tá moja. On má väčšiu trošku, hej? Asi, hej. Ale však príde aj tvoj čas, neboj sa. Tiež si myslím, preto som sa rozhodol chodiť po takých besedách. To je jedna z motivácií, prečo som tu. No dobre, tak máš byt v Amerike. A čo s tým bytom? To tam prenajímaš niekomu? Ale... Nič. Býva tam rodina takej Slovenky a teta, ktorá to užíva zatiaľ. Nemusíš nám hovoriť pravdu, môže si vymysleť. Nie, je to pravda tak, jak ti hovorím. A zmysel toho je, že čo len si zaujímavé? Zmysel toho je, že ja, keďže som dojímavo neosvietený v tých cudzích jazykoch, takže možno moje deti raz nájdu nejaký zmysel toho.
Adela, ber si príklad, ty kúpiš chalupu na Mijavských Kopanicách. Tuto, Florida. Tak ale, kde bude mať lepšiu slivovicu? Na Floride? No ale zase mohli s matkou chodiť na Floridu, vieš. OK, čiže prosím, necháme podnikateľské aktivity. Poďme k tomu, čo myslím, že nás zaujíma. Fakt, prečo ste sa rozviedli? Vy ste taká sympatická dvojica v tých oteckoch. Dokonca mám pocit, že si viac rozumiete ako ty s tvojou súčasnou manželkou, s tou kaderničkou. Tak tam sa raz tak zem zachvela pri tej kaderničke a z toho vznikol ten Mareček a ja taký zodpovedný k životu som si ju zobral omylom. Zodpovedný k životu? No tak áno, tak nenecháš kaderničku samú. Dve deti necháš. Neviem, vtedy mi to prišlo také, akože treba aj pomôcť, prirodzené, no. Mm-hmm. No, takže som sa vrhol na ten smer, ale zistil som, že to nie je správne a klopem na iné dvere teraz zase späť. No, ale či budú otvorené, to neviem, to vedia len Lasicová s Mikulíkovou. Oni dve robia scéna? Oni dve, hej. Však môžeme sa tak nejak prihovoriť, že aby vás dali zase... Oni to podľa mňa ešte tiež nevedia. Mm-hmm. Počúvajte, takýto seriál, ja to teda... Hovorí aj manželka, ktorá je veľmi náročný divák, že to je dobré, títo oteckov. Ja myslím, že... Ja som si ich pár pozeral, ale ja na to nemám nervy. Na reklamy. No tak tie reklamy, tak to už ako... Ale že, keď si hovorím, že ešte to budem musieť nejakých 17-18 rokov pozerať, kým to bude mať koniec. Vy tam máte nejakú takú vyhliadku, že asi povedia vám tí scenaristi, že asi koľko to tak výhľadovo bude trvať? Čiže vy neviete. Tak my sa tu možno 30 rokov stretneme a budeš furt ešte v otecko. Na toto má odpoveď len divák. Lebo kým to bude divák pozerať, tak asi to budeme vyrábať a budú to baby písať. A nemáte niekedy chuť trošičku do toho scenára? Samozrejme, že tie vaše postavy, ty tam hráš takú postavu, veľmi, veľmi, veľmi takú realistickú, tú šéfku tej škôlky. Celú ty. Áno, si veľmi presvedčivá, to o ňom už nehovorím, ale si... ale nemáte niekedy chuť troška do toho scenára tam nejako, nechcem povedať, že vstúpiť, ale na tom pláci povedať, ale počúvajte, toto v reálnom živote... Niekedy tak... musíme, lebo napíšu napríklad, že scéna sa odohráva v spálni a tá neexistuje. Alebo je tam napísané, že vojdu. A my nemôžeme vojsť, lebo není postavená predsieň. Napríklad, aha. Takže musíme, ne, že máme chuť. No ale tak tá scéna v tej spálni, to by ma zaujímalo, že scéna, spálňa, spálňa nie je. Inak my nemáme spálňu, to je pravda. Vy nemáte spálňu. Ale v Tajných životoch sme mali. Pamätáš v tom podkroví? Takže toto je váš druhý manželský vzťah? Áno. Tajné životy, neviem teraz, o čom hovoríte, ale ja som to ako... Dobre. Si písala si vtedy, no. Chodilo to v nedeľu o 20. Nedeľu o 20. No aj teraz, neviem, je tu málo ľudí, lebo beží tá, jak sa to volá, Čarčov v televízii, že? Ale keď sa vrátim k otázke, tak je to samozrejme postavené veľmi na aj improvizácii a na dotváraní tých textov. Myslím, že aj na začiatku to tak vždy píšu, že oni dajú také nejaké základné charaktery a podľa toho, ako spolu čo pasuje, ako sa to vyvíja, čo nám sedí, tak podľa toho je tam taká vzájomná interakcia so scenáristami, že sa to tak potom aj píše, čo nám sedí. Ale ja som niekedy, dobre, tak je rozdiel robiť televízne veci, je rozdiel hrať naživo v divadle prirodzene, ale... Tak v tej televízii to má aspoň takú tú šťavu v tom, že to robíte všetko poprvý raz, samozrejme. No ale keď už robíš v divadle, ja neviem, 50. reprízu, tak to už asi ten herec je z toho aj trošku taký unudený, nie? Alebo stále vás to baví? No ja tých predstavení zase nemám toľko, ja Vesku hrám dve predstavenia, ale potom mám jedno predstavenie, ktoré hrám raz za mesiac a som 2,5 hodiny na javisku a to ma teda nenudí, lebo to je sakra zabera, keď to človek robí raz za mesiac, takže, ale tak zase ja sa nerada nudím v šatni, takže ja som za to celkom vďačná. Dobre, čiže nemáte ambíciu nejak scenaristicky sa podieľať, len proste zahrám. Čo situácia dá, to tak robíme my, nie? Hovorí sa tomu reprodukční umelci. Áno, čo nám napíšu, ale zároveň, ako ty hovoríš, keď mi napíšu nejakú blbosť, s ktorou aj tá postava nesúhlasí,
no, lebo to nesedí, tak jasne, že to nehrám. Poviem, že toto škrtáme, toto vyhazujeme, dáme tam niečo iné, ale potom mi zase povedia, že to vyhodiť nemôžeme, lebo máme krátke diely, takže si vymyslíme niečo nové. No. A keby ti dali hrať nejakú postavu vysloveného nejakého grobiana, agresívneho nejakého manžela, tak... Lebo teba majú ľudia radi, lebo... Ale ja som rád hral napríklad grobiana a agresívneho manžela v Búdlivom víne. To bola presne taká poloha, ktorú mi ponúkli po 8 rokoch toho ťuťka Jakuba Švehlu z paneláku. Vidíš, zase sa tam dostávam nejakým oblúkom dramatickým. A že teraz hráš zase takého. No tak ale trošku zase sa postaví, to zase prr. Nič sa neboj, dobre bude. A tá postava v Búdlivom víne bola presne taká, že ja som zametal s tými ženami, alkoholičkou, ktorá mi tam chlastala a ja som rozhadzoval tie karty a bol som tým grófom Monte Cristo, ktorý sa vrátil a potreboval napraviť svoje krivdy. Áno, bolo to tak, čo sa teraz na mňa dívaš. Wow. Za to, že ty si to nepozeral, a to je tvoja vina. Ale ja si to neviem ani prestať hrať takého nejakého náštvaného. Vieš, ak dobre sa to hrá? Ty máš taký meký pohľad. Jaj, to si tak užiješ. V tom sa dokážeš tak fakt, ja mám rád tie postavy, tie negatívne. Čím? Ale tá postava tej tvojej terajšej manželky, tá, neviem, není to nejaká vďačná postava. No, dôležité je, aby ten herec tú postavu svoju mal rád. Ako si tú postavu spravíš, takú ju máš. Takú ju máš. Uh-huh. Takže to je už na tom hercovi, že ak sa na to pozrie. Či tak to bude robiť len z povinnosti, alebo si v tom nájdem nejakú... Ale ono je takto, aby sme zase nekriudili. Vždy je to súhra viacerých vecí. Ako človek sám nikdy není skupina. Keď nemám dobrého partnera, ani ja nemôžem dobre hrať. Keď nemám, ja to hovorím vždycky aj na margo učiteľky, že áno, ja som síce zlízla smotanu, ale málo ktorý divák si uvedomí, že keď sa mu nejaký divák niekde, teda herec niekde páči, tak povie, jaký je dobrý. A potom sa mu zrazu niekde nepáči. Ale možno, že nemal čo hrať, možno, že nemal s kým hrať, možno, že nemal režiséra, ktorý ho usmerní, alebo kameramana, ktorý je schopný prečítať, čo ten herec dáva. To sú všetko strašne dôležité. No ale na Vladovi to my môžeme veľmi teraz rukolapne pozorovať, pretože on je vlastne v dvoch polohách. Raz, keď je s tebou, keď máte nejakú interakciu, tak je vynikajúci. A potom druhý raz je už to také, no... Tak vieš, furt chodí s tou kabelou a no, tam niečo zatavuje. A nevieš, čo má vlastne hrať. Veľa vecí je dôležitých, aby to celé začalo hrať. Je to hrať. Tak? Ja neviem, ja to tak vnímam. Teda možno narazím vždy na ten diel, kde chodí s tou kabelou. Ale napríklad hovoríš o kabele. Povedz o tvojej mame, povedz. Teraz ti je prišiel čas, hovor. Nie, no, moja mama má rada, keď chodí s dvoma kabelami. Je to vtipné. Mama to naozaj sleduje a chichuňa sa pri tom. Počúvaj, a vieš opraviť naozaj? Ja neviem, nič. Tečie záchod. Nič, prosím ťa. Ja viem zavolať človeka, čo to vie opraviť. Ale tam pôsobíš presvedčivo. Táto rola ti sedí, myslím, s tou kabelou. Už s tou manželkou je to také... No. Nie som vôbec zručný opravár. Zuzka, ty si robila, teraz robíš riaditeľku škôlky. Ja musím povedať, že veľmi ma okúzlil film Učiteľka. Tam si aj nejakú cenu za to, myslím, získala. Trošičku mi v tom filme chýbalo niečo také úsmevnejšie. Bolo to také, ako výborný film, všetko bolo dobré. Herecký výkon je skvelé, teda tvoj najlepší, samozrejme. Ale tak trošku také životnej šťavy nejaké veselé mi tam chýbalo. My keď sme to robili, tak ja som... Pravdu povedať, sama nevedela, či to bude komédia alebo dráma. Uh-huh. To vlastne záviselo všetko od konečného strihu. A keď sme robili jednotlivé takey, tak robili sme niektoré vtipnejšie a niektoré menej vtipnejšie, trebárs. Čiže pre mňa to bolo tiež nejaký rebus, čo z toho bude. Uh-huh. A myslím, že tá Hřebejková výnimočnosť v tom bola tá, že on to dokázal dostať do rovnováhy. Lebo napríklad, ja keď som robila na to posynchróny a videla som sa prvýkrát, tak som si hovorila, preboha, to čo tam hrám za operetu, to čo ma tam nechal robiť. Ale keď som videla, jak hrajú všetci tí ostatní rodičia, oni vlastne hrali to, aká bola tá učiteľka. Uh-huh, a to je podľa mňa to, čo ten režisér má urobiť. Proste dať to na tú hranu. Teda pre mňa to bolo niekedy vtipné, ja teda neviem, ale aj pre niektorých možno ľudí, ale proste dať to na tú hranu, že je to aj také...
Tragédia, alebo čo to je? Čo to je? Také... Ona je tá... Aj to moje hranie bolo, teda ja som si to postavila na takú hranu, že aby ten rodič nevedel, že či mu teda držím ten nôž pod krkom, alebo mu tam medové fúzy pod nos. Čiže to bolo aj tak napísané. Mm-hmm. Čiže stále narážam na to, že to je všetko strašne dôležité. Všetko tak samozrejme je to v rukách režiséra a strihu záverečného, ale tak trošičku mi tam chýbalo čosi z také peliškovského a táto situácia za starého režimu, škola, rodičia... Priam sa by tam niekedy pýtali také situácie, ktoré očividne, však sme chodili na rodičovské združenia, že to mohlo byť vtipné. Ale ako vynikajúci film, gratulujem ti, že naozaj skvelý. Toto, pre mňa to je jeden z našich najlepších filmov, čo som videl. A bola to veľká náhoda. Bola... Potlesk pre Zuzku. To bola zhoda veľkých náhod, lebo nemalo sa to točiť na Slovensku. Nakoniec sa toho ujala Slovenská televízia, točila sa to na Slovensku. Mm-hmm. Nemalo to vôbec... A bol to taký ambiciózny projekt televízny, ktorý celý trval 20 dní, to je všetko. Ja som hrala 8 dní práce, to bolo pre mňa. Neplánovalo sa to, že by to išlo vôbec do kín, vôbec na Karlovy festival a vôbec tam, kde sa to dostalo vlastne do celého sveta. To je taká... Aj Hřebek hovorí sám, že musíme si pomáhať, je to vlastne jeho najúspešnejší film. Ani tá práca vlastne bola taká veľmi normálna, bez nejakej vzájomnej adorácie, alebo čo, tak sme to tak spravili, v takom trošku vzájomnom rešpekte tým, že tam bola aj tá česká strana, aj tí Slováci, že sme tak spolupracovali. Veľmi taká príjemná, úplne normálna práca. Trošičku ten príbeh bol taký, ešte nechcem rozobrať ten svojím učiteľka, ale myslím si, že to ani tak veľmi nebol príbeh o režime, lebo taká učiteľka, alebo človek, ktorý zneužíva situáciu, tak v podstate to môže hocikedy v každom akomkoľvek režime sa vyskytnúť. Ja si myslím, že to bol film o manipulácii. O manipulácii, O tom, že kde sa na tej jednej strane stane z tej autority manipulátor, kde je tá hranica, a na tej druhej strane tých rodičov, kde sa stane z toho človeka, čo chce pomôcť, aký sluha trebárs. A všetko je to pred očami detí v nejakom formatívnom veku, kde tie dve autority sa nejako chovajú. A ja si myslím, že toto bol ten nejaký spoločný menovateľ, ktorý bol veľmi zrozumiteľný pre to celé medzinárodné publikum. Je to zrozumiteľný film, veľmi taký životný. Vlado, no čo, kedy ty nehral dáš, som ten kedy ty dáš nejaký film? No, čo ti poviem, ako, môžem si to sám nejako zafinancovať, vymyslieť, urobiť a dostať do kína, ale či na to bude niekto chodiť, to neviem. Ale hral si v nejako, či si nehral ešte vo filme? Tak to si taký dobrý v tej televízii. Ďakujem ti. Volali ma na konkurs na čiaru. Viem, že mi zavolali, aby som prišiel. No a keď mi povedali, že mám byť na ukrajinskej hranici nejaké 3 týždne... Už mal si skúsenosť na Tisov, no? No, inak fakt, tak to prosto termínovo nevychádzalo nejako, tak som tam ani nešiel. A teraz ma oslovili tiež do takého filmu o Jozefovi Urbanovi. Idú točiť film a keď som si prečítal ten scenár, a on mi povedal, ten producent a režisér, že vieš, chceli sme toho herca, len nemôže. To je nedobrý začiatok. A pochopil som, že tiež nie som ten typ na to. Takže, neviem, asi to príde. To príde. Tá šanca... A možno to nepríde. Vieš čo, môjim zásadným životným heslom je tešiť sa z toho, čo mi bolo dopriaté a nesmutiť za tým, čo mi ušlo. A ešte si možno nejaký herec zlomí nohu a vtedy ťa osloví. Inak vidíš, tam sú moje šance, no. No. Takže teraz... Jedine, že Maťo Huba by si ruky zlomil, lebo on keď nás učil herectvo, teda ak môžem, nevšak učil aj teba, ty to dobre vieš, musím sa postaviť, nebudem nič spievať, len vám zahrám. A on vie, že to robíme, on sa vždy smeje na tom. Maťo Huba v Potravinách, to je herec veľkého gesta. Neviem, však v Národnom divadle, viete, že... Zavolaj ma, Zuzana, hej. Učil nás chodiť po javisku, že to nie je len obyčajné. Ukážem vám, ako sa točí herec zle, áno? Zavolaj ma. Vladko? Áno, Zuzi? Zle, Peťka. Zavolaj ma, ako to Huba učí. Vladko? Áno, Zuzi? Vladko?
Herec musí cítiť to javisko, otvárať sa. A takisto sme si robili srandu, že Matejova, keď príde do potravín, do lahvodok a poproví si, že poprosím, čo si dáte, pán Huma? 10 nejaká tresky a 2 rožky. A ona sa opýta, zabaliť? Nie, tu zjem! Ale zase, aby som aj k Milke, na Milku nezabudol moju dobrú pedagogičku, ja som mal lyžiarsky úraz a keďže vôbec som 18 rokov nelyžoval, moja manželka je z Martina, tak som si roztrhol krížny väz v kolene a mali sme predstavenie tančiareň, ktoré sa dovtedy vždy hralo. Milka Vášariová, keď si vytkla členok, Ďuro Slezy prišiel do divadla, spravili sme poradu, on povedal, ja tie párové tance zatancujem sám. A to predstavenie sa odohralo. A prišla tančiareň, kde sa nehralo, lebo som mal krížny väz, kde sa to fakt nedalo prvýkrát, vždy sa robili záskoky. Na to som mal telefonát od Milky Vášariovej, ktorá mi volá, no ahoj, ahoj Vladi, no povedz mi, čo sa deje, čo je s tebou, ako to nehráme, čo sa deje, vysvetli mi, čo sa stalo. Hovorím, Miluška, tak mám prasknutý krížny väz v tom kolene. Ježiš, to si daj pozor. To tí doktori vedia dodrbať na celý život. To ja viem, o čom hovorím. Ja som s jedným žila. A kto ti to bude robiť? Povedz mi, kto ti to bude operovať? Kto ti to bude napravať? Kto ti to dá do poriadku? Povedz mi, hovor, ako kto to bude. Hovorím, doktor, sestrienka. Kto? Sestrienka. Ako? Hovorím, doktor Libor, sestrienka. No to meno nevieš ti nič dobre. No prepáč, ja som ti minul, však ty vieš vtedy, čo som nehral a čo Ďuro tancoval sám. Ja som si ti vytkla to, ten tam dole sa mi to stálo, však sa to udialo. Ja som prišla na pohotovosť. Ten doktor sa mi predstavil ako Valaška. Ja som sa otočila, ja som odišla. Kto ťa ešte učil, Vlado? Peťo Mankovecký, ale toho som spomínal už tuto, on je tam hore, díva sa na nás, smeje, zabáva sa, takže... A zaujímavé na tých hercoch, na tvojej generácii je, že tie gestá, čo máte od hubu, vlastne skoro všetci máte rovnaké. Áno, takto si kupujeme tresku a dva rožky. No dobre, tak... Začínam to herco zaujímať. Ešte by si nám niečo mohol nabomzovať tak z pozadia. Toto nás zaujíma, lebo čo je na javisku, čo je v televízii, to vieme. Nemáte nejakú takú hodnú obeť? Majú nejaké otázky niekto? Čiže publikum vie, že sa má pýtať, tak zatiaľ sa nepýta. Aby sme ich neunavili. Nepýta sa nikto? Tam sa pýta pán generálny riaditeľ. Mikrofón, máme mikrofón. Strašne sa mi pomohli, ja už neviem, čo sa mám pýtať. Chcem sa spýtať pani Maurieri, že po odohraní filmu Učiteľka, či vám niekto ozaj predal tresku dva rožky? Ale áno, oni tak chodili ku mne s tým, že ty si bola hrozná. To nebolo také negatívne, ale... Veľa ľudí za mnou prišlo s tým, že mali takú skúsenosť a že aj teraz to je nejakým spôsobom podobné, ale iné, že sú tam nejaké sponzoringy alebo tak. A mladí boli takí prekvapení. Veľa reakcií na tom bolo. A bolo aj veľa diskusí na internete. Na internete som si všimla, že to tak rozoberali ľudia. Takže... No, náražam, ale predali mi všetko. No, náražam len na to, čo tak dobre zahrali. Tak dobre negatívne, že ja by som vám tie rožky nepredal. Ďakujem pekne. Bolo to dobre napísané. A ľudia vás tak nezastavia občas na ulici a neradia vám, že ako by ste sa mohli nejak zblížiť, alebo naozaj, či nereagujú na tie vaše televízne postavy, proste, že či si není príliš zlý na tú svoju ženu,
prečo si ho opustila, alebo... To sa stáva, to pán Chudík rozprával, keď bol tým lekárom Sovom, však to je známe, že chceli ľudia, aby ich operoval, lebo takto presvedčivo hral. Takže nič. Ja nikto ťa nevolal takú... opraviť záchod. Nie, tak tie inštalatérske veci nie, ale mám takú skúsenosť, keď som hral toho Jakuba Švehlu a som bol pod taktovkou Diany Mórovej a tá teda so mnou zametala. Tak som si kupoval lístky raz na železničnej stanici a taký pán prišiel za mnou a ma tak poklepal a hovorí, že prepáčte, že vás vyrušujem, ale ja vám chcem povedať, že vy hráte úplne mňa v mojom živote. Takže som sa na neho pozrel a hovorím mu, choďte od nej preč. A on, nemôžem. Ja ju tak ľúbim a milujem. Takže takáto interakcia aha. je. Alebo keď sa mi žena, tiež táto herečka, dala dokopy s iným hercom v tom seriáli, tak som nakupoval v Tesku s vozíkom a tak som videl, že už, aha, to bude asi nejaký divák, ktorý prišiel tiež cez plece. Viete o tom, čo robí vaša žena? Viete, áno? A ste s tým okej? Okay? Tak to ma informujú o tých dejových linkách, čo sa dejú, keď ja nehrám. Takže nemusím čítať scenáre, stačí chodiť do Teska. Ale ja si tiež spomínam, že kupovávam v Tesku syry a tá taká mladá baba, čo tam predáva, sa ma minule tak spýtala, tak na mňa pozerala a tak sa uchychtávala a potom nakoniec z nej vyšlo. Čakry už sú v poriadku. To si mala krásnu scénu s tými čakrami. To bola inak naozaj pekná, to som videl. Alebo jeden chirurg v nemocnici prišiel tak za mnou a povedal, že tí oteckovia sú normálne taký, normálny chirurg. Tí oteckovia sú super, bože, tí chlapi sú tak blbí. Ale že vy a Pavlíkova ste dobré, že Pavlíkovu by som uškrtil a vás by som zožral. Je to nebežné. Muži to pozerajú. Pozerajú to deti, potom deti, cez deti to pozerajú mami a cez matky potom zase tí muži. Ale vždy, čo ma tak akože dostane zase na zem a naprí do toho, nie že súterénu, a fakt na zem, že ťa to tak zrazí, že je to len taká chvíľková vec. Bol som v Údolí smrti, to je pri Svidníku a tam som... To nám približ. To... ...moderoval takú akciu, kde teda som mal aj podpis karty a deti chceli sa podpísať a taký chlapček prišiel ku mne a hovorí mi, že... Tam môžem poprosiť? Hej. To pre Tomáška. Tak som napísal Tomáškovi. A tam môžem ešte poprosiť? Môžeš. A pre koho? Pre Jessiku. No, ty máš koľko rokov? 10. 10 rokov, už máš frajerku, Jessiku. Nie, táto pre psa. Takže... A kde je to Údolie smrti? To som ešte nepočul. Dukla. Dukla. A je duklianský priesmík. A tam je Údolie smrti, sa to volá. Aby v Údolí smrti bolo veselo, tak sa volá folklórny festival, na ktorý ťa touto cestou srdečne pozývam. Zuzka, ty hráš v takej zaujímavej hre, ktorej názov je úžasne atraktívny Vesku. To myslím od pani Borušovičovej. Áno, 69 vecí lepších ako sex. 69 vecí lepších ako sex. Zrejme tú otázku dostala často, ale ja si ju nemôžem odpustiť, že vieš aspoň niektoré vymenovať? Z tých... Tie svoje, čo tam hovorím. Aha, no tak daj príklad, to je zaujímavé. Prvé, na prvom mieste jedlo, kávička, masáž, čokoláda, akákoľvek nová kabelka, chalva. Chalva? Chalva. To je zaujímavé. Šesť. Príďte sa pozrieť. Šesť, prosím vás. 9 potrebujem. Ešte tri sme na to. Ešte Didi Mórová a ešte jej dcera. Vedeli by ste Zuzke pomôcť? To je zaujímavá téma toto, že ešte do tých 69 nejaké príklady? Nevieme. Ja si neviem spomenúť. Ja nebudem hovoriť, ale sú to také bežné, príjemné veci. Toto je klasický prípad, kedy titul... zrejme veľmi priťahuje. Veľmi dôležitý titul, ale aj plagát je dôležitý. Viem, mali sme jednu inscenáciu v štúdiu S, kde... Nie, no pozri sa, kde máš tú ruku. Ja by som sem prišiel. Ty si to videl? Tento 69. Plagát. Nie, hovorím o tom plagáte našom. No. Že máš plnú sálu, lebo je dobrý plagát.
Aj ty ju máš plnú. Prepáč. A toto je plagát k oteckom, alebo čo to je? To je s oteckou. To je s oteckom. Ale fakt ste sympatickí dvaja, ne? Ja neviem, prečo vy ste sa rozišli. To je... No dobre, takže... A toto sa už koľko hrá, tých 69? Dlho, 5, 6, 7 rokov, neviem. A chodia tam nejak ľudia v takom očakávaní, že tam aj nejak niečo sa poučia, alebo... Myslím, že je to také trefné, je to také zo života. Ja som napísal knižku Poseda nevera. A keď som bol v Martine na besede, tak sa prihlásila taká dáma v tvojom veku zhruba. A hovorí mi, pán Banáš, počúvajte, no čítam tú vašu knihu, už som v polovici, ale Boh vie, čo to teda nie je. A ja hovorím, že vy ste si to kúpili kvôli tým erotickým povietkám. A ona sa tak ako, no a však. Ja hovorím, no, ale tie sú v druhej polovici. Je to aj v divadle tak nejako, že sa to tak nejako stupňuje potom? Proste otázka je, či sa oplatí istú hru pozrieť. Ale či mi to niečo do života dá? Tak to neviem, ale je to veľmi obľúbený uh-huh. kus. A už tým, že to hrajú tak dlho, ústredná postava je tam Didi Mórová teraz s Kamilom Mikulčíkom, myslím. Ja som tam len také piate kolo uvoza. Ale je to fajn, ľudia sa smejú stále. Takže je to dobré predstavenie. Zišla mi na um teraz otázka, koľko si už pesniček spievala? Dve? Tri? Dve? Dve. Dve dala, že dala dve? Dve. Dáš tretiu? No dám. Daj tretiu. Sľúbila, dám. To Vládko pozná. Tá bude aj v Otecko. Nina Simon. Feeling good. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. Stars when you shine, you know how I son of the pine, you know what I mean. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. And this new world is a bold world, and a bold world for me. Mali sme tu pred časom, viacerí ste tu boli,
Brigitu Selidovú a Cigánskych diablov. A na záver nám dali pani Silvia Šarkezi a Brigita spolu ten cigánsky hit Duj, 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 dešuj, duj. A ja som potom nepreziaravo sa postavil a išiel som im povedať, že či by nám vedeli povedať, o čom to bolo. A oni nevedeli, že? Potom ešte Brigitka povedala takú smutnú vetu, že také my sme cigáni, ani nevieme po cigánsky. Ty si o čom spievala? Tak aspoň zhruba taký obsah krátky. Teraz je taký test tvojej angličtiny. No, jaj. Že vlastne je fajn, keď svieti slnko, keď vtáci spievajú, keď ja neviem, lietajú draky, keď voniajú smreky, alebo proste, keď začína nový deň. Tak niečo tak, v takomto podtóne sa cítim dobre, feeling good, čo je feeling good. Proste taký dobrý pocit z maličkosti. No áno, ale u vás je to... Prebaž, Vaťko, si chceš. Ja som vám chcel povedať. Bolo to niečo múdre povedať? No, určite nie, ale že preskočilo to aj na mňa, že pri tej pesničke som sa cítil veľmi dobre. To sú také moje obľúbené pesničky, no ja si tak, čo ja viem, no. To je často. Metallica má Jožin z Bažin, obľúbenú pesničku. Neviem, či vieš, na koncerte v Prahe to dali ako prídavok. Neviem. Fakt? Teraz, keď boli v Prahe, to mi nejak ušlo, hej? A po česky? Vážne? Tak aspoň jednu pesničku, čo z ich koncertu Česi rozumeli. Vládko. Ty si tak zosmutnil, keď sme sa bavili o jej úžasných úspechoch vo filme. Ale ona nevyhrala Let's Dance. A to je vrchol nášho večera, Let's Dance, priatelia. Myslím si, že si nás všetkých vtedy pozitívne šokoval. Ale ja musím prezradiť divákom, že ty si sa bol pozrieť na nejakom druhom kole. No. A že si ma pristavil a zastavil si ma a si mi povedal, ty sme si vytkali, vy to vyhráte. Deák je dobrý, ale vy to... To je dôležité. Deák bol vedľa neho. A som povedal, Deák je dobrý, ale vy to vyhráte. Áno, áno. Lebo ja ti dôverujem. Tak ja máš nejakú vešteckú gulu. Ja som, no nie, tak ja som videl, že máš na to proste. Bola to super skúsenosť. Asi dobrá súhra okolností, že som mal aj úžasnú partnerku, s ktorou sme si rozumeli, bavil nás ten tanec. Boli tam moderátori, ktorí tiež spríjemňovali ten večer. Takže tešili sme sa na to. A teraz ale vážne sa spýtam, lebo však máme tiež skúsenosť, že sa dala dohromady moderátorka s jedným tanečníkom kedysi. Tvoja, lebo v jednom z pokračovaní oteckov bola tá scéna, kde proste tvoja manželka neskutočne žiarli na tvoju tanečnú partnerku. Áno. A keď to bolo v reále, tak predsa si bol denne stále s tou partnerkou tvojou. Ja som nesmierne obdivoval moju manželku za to, no, že bola natoľko veľkorysá, že to dávala tak, ako to dávala. Ale asi jej nebolo všetko jedno tiež. Ku koncu som mal z nej pocit, že je rada, že to končí. Ako si na to prišiel? Že bola rada, keď už je za tým, veď? Áno, áno, áno. Už sa tak potešila, že sa budem viac venovať. No tak tým, že som bol manžel externista. Tak tým, vieš si predstaviť, my sme práve vtedy začínali tých oteckov, my od rána do večera sme točili a po nociach sme trénovali a takto sa to od tak toto bolo, treba povedať, že to je naozaj obdivuhodné, ale to zrejme však to vám muselo dať zabrať aj na kondičku, tancovať, natáčať. Veď dalo, škoda, že je to preč. Že tá teraz kondička, ktoré? Kondička, o nej rozprával. Ja aj kondička, ja som myslel Let's Dance. Yeah, Let's Dance. Je to super skúsenosť, fakt. Keby sa ma niekto opýtal, či by som do toho išiel ešte raz, tak by som do toho išiel. Mm-hmm. Ale to už sa nestane, lebo to už asi skončilo. A som rád, že som to absolvoval. Aj Show Dance bola zábava pred tými 8 rokmi, keď sme spolu robili. Ale toto bolo taká intenzívnejšia makačka. Zuzka, ty keď máš nejaké natáčacie dni, že intenzívne robíte, povedzme tento seriál Oteckovia, to sa robí, ako často to robíte? V týždni, ja neviem, 2-3 krát, nastúpite ráno na plac a idete do večera, alebo podľa scény, ako či podľa, sa to robí? Podľa scény, niekedy, ja neviem, to je tak od 5 do 15 filmovacích dní mesačne,
Ale nástupy sú kruté, niekedy aj o 5 ráno. A ťahá sa niekedy aj proste 10 hodín. A nemáte problémy, keď sa robí teraz, povedzme, rovnaký interiér, aby sa ušetrilo, tak režisér povie, teraz robíme scénu 7, potom 12, 15. Je tam taká asistentka pri režisérovi, no. A keď si, nie sme si istí, že či už toto je po tej príhode, alebo tunak, že ako patrične reagovať, kde sme, kde i, tak ona nám to pripomenie. Lebo niektorí herci sa priznali, to je veľmi pozoruhodné, že keď hrajú v takýchto seriáloch, alebo keď hrajú vedľajšie roli vo filme, takže on vlastne ani dobre nevie, že o čom ten film je. On si tam odohrá ten svoj, tú svoju sekvenciu a v podstate viac o to nezaujíma. Sú aj takí, no. Roman Luknár sa priznal v nejakom rozhovore, som teraz čítal, že ani jeden scenár toho filmu, čo hral, a on odohral teda množstvo rolí filmových, nečítal. A tomu výsledku to nejako neublížilo. Lebo ten režisér, keď má pevne opraty a vie, čo s ním, tak si ho presne dosadí do toho, ako ho potrebuje. Ja som mal takú skúsenosť, no bohužiaľ, napísal som len jeden filmový scenár a to bola Veselohra, ale ja som už bol preč, už som na to nemal ako dosah, tak ten režisér z toho urobil kompletnú tragédiu normálne. To zostrial tak, že ja som si hovoril, že to sa... Ale honora som dostal aj tak, takže to bolo jedno. Ale... Čiže vy, keď no, máte... No tak niekedy... si kúp na Floride niečo. To sa porozprávame potom. Ja som si kúpil, pozor, z prvého honoráru som si kúpil Trabanta. Neviem, či si pamätáš, také auto bolo Trabant. Ale to sa stáva aj nám, že hráme v nejakom filme, oni tú scénu proste vystrihnú. A nemáte z toho taký zlý pocit, že ty si do tej scény vložila maximum? Áno, ja som vždycky strašne napálená. No? Som, že človek tam niečo dáva, ten režisér alebo kameraman to nezahrnú do toho, nevšimnú si to. To s tým proste treba rátať. Toto rozhorčenie si pamätám, že som zažil, keď si videla tú dvojdielnú sádu, čo ste Máriu Tereziu teraz robili. Že tam ťa vystrihli skoro celú. Nevystrihli, ale... Tie reakcie ti tam nepodávali. My sme tam hrali také nejaké všelijaké veci, ktoré si režisér vôbec nevšimol alebo nepovažoval za dôležité. A tak to človeka tak ako mrzí. No, ale a nedal by sa nejak kolektívne o tom rozhodnúť? Že povie, Ne. To je režisérova vec, to je jeho film, takže to sa treba podriadiť. To s tým treba rátať. Jednoducho. Ja si pamätám v jednej mojej inscenácii, môžem to meno tej ženskej herečky povedať, lebo to strašne dávno, vtedy bola veľmi populárna Jana Naďová. A bola tam taká milostná scéna a ten herec, to meno z prirodzených dôvodov nepoviem, to hral zle, ale strašne zle to hral. Režisér ho nemohol k tomu dostať, aby teda nejak presvedčivo to zahral. Bola to taká socialistická milostná scéna, ale bola. A nakoniec to nevydržal kameraman, jeho meno môžem podať, Laco Kraus. Laco Kraus tam skočil a normálne povedal, ja ti to musím ukázať. A teraz normálne Laco mu ukázal, jak to, a potom to išiel natočiť a ten herec to zahral. Také niečo sa ti nestalo? Nemáme tak dobrých kameramanov, aby boli lepší ako Zuzka. V tomto som ja veľmi hamblivá. Ja sa pamätám, že s Adi Hajdum sme robili nejakú milostnú scénu. Ja som hrala kurvu a on bol zákazník. Zákazník. A ja som sa odmietla vyzliecť a on sa vyzliekol. Oblečená, on okolo mňa chodil holý. A jak to dopadlo? No nemohli si so mnou poradiť, no tak, ale tá scéna tam zostala, no ja som bola nejako, bolo to také divné, ale vtipné, myslím. Ja som mal jednu scénu, prepáč, s tou mojou manželkou, nie, ona nie je manželka, ona je moja partnerka, s ktorou mám dieťa v oteckoch. A teraz ona tak ležala a ja som mal ísť po jej nahom lítku, potom stehne, potom tam malo byť kúsok nejakého takého niečoho cez ňu, potom tá ruka, šia, vlasy a teraz ona chcela byť celá totálne zahalená. Nedovolila mi ani nohu, ani nič. A ten režisér Peter Nikolajov sa na to tak díval a jej vysvetľoval, že o tom je tá lyrika. To sú tie scény, ktoré sú podfarbené hudbou a teraz, že prežívame spolu nejaký vzťah a sa na ňu naklonil a hovorí Peťuško, nahota je kostým herečky. Ale napriek tomu to nepomohlo a bola ďalej zahalená a nemohli sme to natočiť. Potom som držal len tak tú perinu
potom Vankúš a potom ju. Ale ešte by ma zaujímalo teraz, lebo si zmienil, že aj Hanka Lasicová píše scenár na toto. Ako ten scenár tam popisuje toto, že čo máš robiť? Teraz ideš tam. Vždy to je ľavá strana. Pravá strana, no. Máme dve A4. No, teda strana... na jednej A4 máš taký stĺpček, ľavá strana, kde vojde do izby a no, tam no. Zbadá tu a tu a vpravo máme text. Ale ty si minule mala, čo tam napísali na tej ľavej strane, čo sa skutočne nedalo zahrať? No možno, že ona, tvoja partnerka, jednoducho hrala to, čo tam bolo napísané. Jaj? To si len ty myslíš, že má byť vyzlečená, ale tam... No my dvaja s režisérom, hej. No. A ona si išla svojou cestou. Ale niekedy napísali, že zostane stáť ako... No niekedy tam píšu strašné hovadiny úplne. To sa vôbec nedá hrať, no. Teraz sme sledovali v médiách, neviem, či to dokonca dnes nebolo, keď už hovoríme o erotike vo filme, že z toho oceneného filmu Bába z ledu, že teda vystrihli Zuzku Kronerovú v nejakej erotickej scéne s partnerom. Samozrejme, slovenskí diváci si to hneď všimli, že tá scéna tam nebola. Neviem, ako si to mohli všimnúť, keď nepoznali tú pôvodnú verziu. Možno, že to bolo aj Zuzke ľúto, že to vystrelili. Ale to bola dobrá erotická scéna, taká pravdivá. No Adela, ty si hovorila, že bola dobrá tá scéna. Bola, no. Bola taká životná. Taká pravdivá, no. Áno, a ešte aj s vtipnou pointou. Bola. Nebola scéna s olejom? No tak ale Prima a Četečka dávala pôvodnú a RTVS... To... Poznámka bola, že Češi zvládajú erotické scény. No tak ale vidíš, Zuzka teraz... Ale to je zaujímavé, ja som to nevedel, že sa to robilo, tak to bolo zôvodne televízie, že sa to robilo v dvoch verziách. Jedna pre televíziu, lebo že to môžu aj deti pozerať. Ja o tom vôbec neviem, takéto strihy. Aby inak by to muselo bežať neskôr. Tak je to také, tak neviem, no ale ja som neviem, že sa robia dve verzie, jedna pre deti a jedna pre dospelých. My väčšinou robíme tie verzie okolo tej 18. Takže tam nepriostriujeme. Raz som mal takú scénu, kedy herečka bola do polpása nahá, ja som ležal na jej ňadrách, zase to bola lyrika, tá kamera tak pomaličky jazdí, my sme tak spolu spali. A na druhý deň som si to našiel na titulke v Novom čase. Takže... A to je to najhoršie, čo si si o sebe našiel v Novom čase? No, tak Bulvár, to je náš kamarát. Nie, tak čo oni si stále píšu, čo chcú. Buď riešia nejaké majetky, milenky, a aké témy majú, nejak hlboko nikdy nechodia. Prosím? Pohreby, no. Ale Zuzka, teba nejak Bulvár Bokovky, nerieši. No. Teba vláda riešil. Najmä keď si bol v Let's Dance, tak tam bolo stále, že čo tvoja manželka hovorí na to, že si tam stále s tvojou partnerkou. Vieš čo, tohto žolíka si vytiehol Deák s tou Dominikou Roškovou, uh-huh. Že na zadi tak veľmi neriešili. V tomto boli veľkorysí. Bulvár, veľkorysý bulvár. A teba Zuzka neriešia. No, my máme taký dlhoročný vzťah, že aj keď mi zavolajú, tak ja ani nepoložia otázku a ja im slušne poviem, že s nimi nekomunikujem, či nový čas, alebo plus jeden. Vôbec ako nekomunikuješ? Nie. Nepodávam tomu ruku a celkom mi to vychádza. A Vlado, ty prečo s nimi komunikuješ? Počkaj, ja to musím nájsť. Ja to musím nájsť niekde. Nič, asi to nenájdem, ale... Dobrý deň, pán Kobielský. Chceli by sme sa opýtať, očakávali ste úspech Oteckov? S akými predsavzatiami sa chystáte do ďalšieho deja? Ako sa vám hrá s vašimi hereckými partnermi? Čo hovoríte na to? V akej atmosfére sa vám to robí? Na čo ja som jednou A4-kou krásne opísal, že absolútne som neočakával, že sme nadšení touto nejakou energiou, ktorú my do toho vkladáme. Ten divák si to našiel, 42% na sledovanosť. Mimochodom som... Teraz odbočím od toho nového času. Neviem, či vieš, Adelka, ale keď
Horná Dolná mala 40% sledovanosť, tak vtedy všetci tí hlavní predstavitelia dostali od riaditeľa televízie nejaký sekt, guličkové pero a ďakovný list. A ja som po 42% sledovanosti zavolal Miškovi Borecovi, ktorý je PR manažer Markízy, že Mišo, prosím ťa, ja mám nakrúcací deň, o chvíľu budem už točiť, ale stojím tu u seba doma pri bráne a stále čakám na koho pikolíka, či príde alebo nepríde, či mi donesie tie prezenty od pána Setelého, lebo buď ohrozíš nakrúcanie, alebo povedz mi, mám zostať alebo ísť. On sa samozrejme, že začal smiať, napísal veľký mail riaditeľovi televízie a na druhý deň som dostal sekt. Ďakovný list bez guličkového pera. To si bol ty, lebo ja som dostala kyticu. Len kto ti to vybavil? No, teraz už viem. Ale k tomu novému času sa chcem, teda som vysvetlil v jednej A4, čo všetko, aké máme partnerky úžasné, ako nám sa spolu vychádza, ako tie deti sú. Na druhý deň som si prečítal Oteckovia, koľko zarobia. To bol celý článok o týchto. Takže vôbec táto komunikácia s nimi je asi jednostranná len. No mne raz zavolal novinár, myslím, že už som to tu hovoril, nie je to tak dávno, hovorím mi, pán manáš, na čom teraz pracujete? A ja hovorím, píšem román o Štefánikovi. Aha, a o čom to bude? Ja som povedal, že asi o Štúrovi. To sa ma spýtala jedna mladá režisérka, v aute som robila pre ňu nejaký študentský film a sedeli v aute ona a nejaký jej kameraman a zvukár, že Zuzi a ten film, čo teraz točíš s Hřebejkom, ten kto režiruje? Som spozornila, hovorím, a kto sú vaši také idoly režisérske, tak mi povedali mi nejaké mená, také medzinárodné, čo som zase nepoznala, ja, to je pravda. A potom sa ich pýtam, a z Čiech, viete nejako, že sú tam nejakí režiséri, ktorí vás, akože poznáte nejakých? Dlhé ticho a potom ten zvukár, že no, je tam ten otec a syn, ne? Konec. Svirákovca myslíš? Sa mi uľavil, som to vedel. No, to je všetko. Priatelia, koľko je hodín? No, už je dosť hodín, ešte to Zuzka má jednu pesničku. Máte šancu na nejaké otázky, lebo to zapichneme za chvíľu, tak si to premyslite. Tam sa hlási dáma. Áno. Prosím, kľudne sa pýtate, to je v cene, takže ako... Už druhý raz tu nebude Zuzka s Vladom. Chcem sa opýtať, keďže ste dostali veľa veľkých cien, že kde ich máte uložené? Je to asi otázka na teba. Nie, vy ste dostali predsa Let's Dance. Áno. Ja na produkcii oteckou, lebo chodím tam často a okolo chodí aj pán Deák. Zase toľko tých cien som nedostala, to sa tak len zdá. Viete, to je s tými cenami, ja to mám tak. Ja si to vážim, ale na druhej strane, napríklad, pozrite sa, ten kryštálový globus z Karlových Varov. V porote bolo 5 ľudí. Takže som sa vlastne páčila 5 ľuďom. A možno, že ešte tí traja prehlasovali tých dvoch, čo sa im to nepáčilo. Čiže aj takto sa to dá brať napríklad. Mám ich na poličke, ale viete, na základe tej ceny sa nič nezmení. Na základe tej ceny človek aj 2 roky nemá prácu, treba, lebo všetci si myslia, že ja neviem, kde sme a nemáte proste prácu. Akože jediné šťastie, čo sa mi na základe tej ceny môže stať, že na základe toho dostanem nejakú dobrú prácu s dobrými ľuďmi na nejakej dobrom projekte. To je asi celé. Takže je to fajn mať cenu, ale oťal poťal. Nevidím na vás. Áno, nikto sa nepýta. Posledná možnosť, otca vážu, tak dajte nejakú otázku, sú tu títo ľudia. No vidíte, nech sa páči.
Ja by som sa chcela spýtať aj pána Kobielského, aj pani Maurery, teda jednu otázku, ak môžem. Pani Maurery, sa chcem spýtať, keď ste hrali Máriu Tereziu v Rakúsku, že či sa vám tam stala pritom nejaká úsmevná príhoda na javisku, alebo teda čo rozveselilo ľudí. A pána Kobielského som sa chcela spýtať, pamätám sa na jednu rozprávku o nitrianskom Corgoňovi, kde ste hrali s Markom Igondom. A tá vaša postava sa mi veľmi páčila, lebo ja mám k histórii veľmi pozitívny vzťah. Že či sa vám tá postava hrala dobre, že či ste s ňou boli nejak tak zrovnaní, alebo ako by som to pomenovala. Ďakujem veľmi pekne. Začnem ja, kým si ty spomeneš na úsmevné príhody. Žiadnu som nezažila. A ešte, aj keby som zažila, buď si ju nepamätám, alebo ani neviem rozprávať také úsmevné príhody. Ja som taká... Fakt nie. Bola to taká ťažká práca, lebo... Ono to, ja som si tam aj dosť poplakala, lebo... No tak smutnú príhodu nám povedz. Lebo keď vidíte, že niekto stále skúša a vy sa na to javisko nemôžete dostať, pretože vám neveria, lebo ste nejaké také individuum tu len akože do zálohy a preto musíte hrať hneď druhé predstavenie, ťažké, tak ono to nie je sranda. Tak ja som sa tam dlho cítila taký gastarbajter trošičku. Tak ale ti pomôžem, dáma sa si hovorila nám v zákulisi, že ti bola gratulovať pani Netrebko. Ale to bola na Romeo a Júlii, hej. To je jedno, ale pochval sa. No to bolo pekné, to ma prekvapilo. Lebo v Romeo a Júliu som vlastne robila len jednu postavu Lady Montagu, to bola taký mezzosoprán, taká malá postava, potom som tam, už po roku som sa tam nudila, tak som sa prihlásila, že by som chcela robiť aj niečo ďalšie. Tak som urobila konkurs na dojku, ale to bola sopranová úloha, ja som mezzosoprán, takže to trošičku som udierala od dekel svojich možností, ale som bola taká trošku aj naštvaná, že ukážem im, že tu v Bratislave sme práve nezliezli zo stromov a že tiež niečo vieme. Môj manažer bol úplne zelený pri tej árii, lebo to bola vlastne na konci prvej časti, je ária dojky, tak zatvoria tie múry, tam nie je šepkár, samozrejme to veľký orchester, dirigenta sme mali takého šíleného punktičkára. A zaspievala som tú áriu, chvála Bohu, nejak som to uhrala, ale dostala som do poznámky samozrejme, že tým, že som herečka, ja si veľmi pomáham tým herectvom. Takže ja som si to tam trošičku zmenila a to oni veľmi nemajú radi, čiže som dostala do poznámky, že veľmi voľne alebo čo. No akokoľvek. A v tom istom čase tam spievali operu Romeo a Julia Netrebko s Viazónom. A asi mali voľný deň, tak sa prišli pozrieť na naše predstavenie a cez pauzu nám ohlásili do Amplionu, že by nás radi prišli na javisko pozdraviť. Také som vedela, kto je Netrebko, tak som sa išla teda pozrieť, ona tam stála aj s Viazónom medzi tými tanečníkmi, ale tak spovzdáli som teda sa kúkala, že tak toto je ona, teda ktorá to je taká zlatá. A keď ma videla, tak rozostúpila tých tanečníkov, prišla ku mne a mi pogratulovala, že sa jej to veľmi páčilo, ona je veľmi spontánna, taká milá, milá osoba. A ja som na to povedala, že ja som iba druhé obsadenie. Slovenka, no. Slovenka, kráva. No. Ešte toho, aby som povedala, že ďakujem, veľmi ma to teší, oni na mňa pozerali, že čo im to hovorím. A vy ste kto, Sima? A vy ste kto? Tak si ma. To bolo milé, no. Ja som hral tie povesti, to boli 4, o všetkých tých historických mestách, o Kežmarku, o Nitre, o Bratislave a ešte tá štvrtá Levoča, áno, presne. No, mám na to len dobré spomienky, pretože Ľuba Vančíková, ktorá ma obsadila, vtedy to boli také prvé moje začiatky. Začínal som s mojimi pôvodnými dlhými vlasmi a myslím, že už keď som robil Nitru, tak už mi dávali parochňu. Tak takýmto vývojom dramatickým prešla moja postava a Marko je obrovského vzrastu, človek veľkých svalov, ktorý sa vyslovene hodil na toho Corgoňa. Takže toľko k Markovi Igondovi. A viac úsmevných príhod žiaľ nemáme. Poslednú, čo si pamätám z Národného divadla, z predstavenia Tančiareň je, keď som prechádzal okolo pána Chudíka,
kde behali tie sporo odeté tanečničky, herečky, ktoré teda boli úžasné. A ja som sa na to tak pozrel a hovorím, pán chudík, povedzte mi, ako ste celý život dokázali tomuto odolať? A on sa pozrel na tie herečky, na mňa a hovorí mi, už si nepamätám. Dobre, dámy, posledná, dámy a páni, posledná otázka. Keď nie, tak Zuzka, aby som to ešte poprosil. Rada. Môžete pustiť. Sometimes you're happy and sometimes you're sad, but the world goes round. Sometimes you lose every nickel you've had, but the world goes round. Sometimes your dreams get broken in pieces, but it doesn't matter at all. Take it from me, there's still gonna be a summer, a winter, páni, Zuzka Maureri, Vládko Kobielský, veľká vďaka. Ďakujeme pekne. Preto osvetli naše zástupy. Ďakujeme vám. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Máte standing ovation, vy ste zvyknutí, a nie? Na budúce vás srdečne pozývam. 10. mája budeme tu mať výhodňára Mariana Čekovského. A zároveň bude aj hudobný host. Som myslel, že už vie, že nepríde, ale príde. Ďakujem pekne. Všetko dobré, pekný večer.